Ahojte, dnes testujeme detské zábrany na posteľ značky Monkey Mum. Na vyskúšanie sme dostali až 5 rôznych typov zábran a musíme povedať, že nás príjemne prekvapili. Ako prvú sme otestovali zábranu Smart s celkovou dĺžkou 180 cm. Jej nosnosť je do 20 kg a ponúka nastaviteľnú výšku od 70 do 89 cm. Vďaka konektorom Monkey Mum sa dá zo 4 zábran Smart jednoducho vytvoriť ohradka, čo je skvelé riešenie pre menšie deti. Samotná zábrana je pevná, stabilná a veľmi ľahko ovládateľná. Upevňuje sa do roštu pomocou skrutiek, keďže má nastaviteľné úchyty. Montáž naozaj nie je žiadny problém. Súčasťou otváracieho mechanizmu je aj detská poistka, ktorá zvyšuje bezpečnosť pri každodennom používaní. Sieťový poťah je na zips, takže sa dá jednoducho sňať a oprať, čo ocenia všetci rodičia. Druhá zábrana je cestovný mantinel. Je ideálny na cesty alebo spoločné spanie s deťmi. Pri rozložení je mantinel 120 cm dlhý a 30 cm vysoký. Zložený je 60 x 24 x 30 cm, takže sa ľahko prenáša. Montáž je jednoduchá a pevná. Vhodná pre matráce 10 až 30 cm vysoké. Mantinel sa dá použiť na akúkoľvek posteľ s roštom a matracom, jeho spodná časť má hĺbku 11 cm, takže je stabilný, praktický, skladný a skvelý spoločník na cestovanie aj doma. Tretia zábrana je premium, masívna, pevná a stabilná, vhodná pre bezpečný spánok detí. Dá sa použiť samostatne alebo spojiť viac kusov do tvaru L, U či po povode postele a hodí sa takmer na každú posteľ. Nastaviteľná výška ohradky je 85 až 100 cm. Nosnosť 30 kg a sieťový poťah je na zips, takže ho môžete ľahko oprať. Spojením viacerých kusov vznikne pevná a bezpečná ohradka, ktorá môže počas dňa slúžiť aj ako útulné miesto na hranie. Štvrtá zábrana je Monkey Mum Popular. Univerzálna, pevná a stabilná. Vhodná takmer na každý typ postele. Môžete ju použiť samostatne alebo spojiť viac kusov do tvaru L, U či po obvode postele. Nastaviteľná výška 80 až 95 cm. Bezpečnostný trojkrokový zamok zaisťuje pohodlné a bezpečné vyliezanie z postele. Sieťový poťah na zips, ktorý sa dá jednoducho oprať. Aj zo zábran Monkey Mum Popular sa z viacerých kusov dá vytvoriť bezpečná a stabilná ohradka, ktorá zároveň poslúži ako útulné miesto na hranie. Piata zábrana Monkey Mum Economy je ideálna pre rodičov, ktorí chcú spať pokojne v blízkosti svojho bábätka. Zábrana je ľahká, pevná a pridušná a hodí sa takmer na každý typ postele. Je potrebné ju pripevniť k roštu pre maximálnu stabilitu. Nastaviteľná výška 71 cm až 95 cm, nosnosť 20 kg, dĺžka 80 až 200 cm. Pre ochranu detí je navyše zabudovaný bezpečnostný zamok, ktorý zabraňuje náhlemu spadnutiu bočnice. Vytvorenie bezpečnej a stabilnej ohradky z viacerých kusov je samozrejmosťou aj pri zábrane ekonomii. U nás víťazila Monkey Mum Premium. Lily je taká nezbedná ako malá opička. Stále v pohybe a vymýšľa všelijaké kusky. Práve preto je Monkey Mum Premium ideálna. Vďaka Premium môžeme v noci pokojne spať, pretože posteľka drží a všetko zostáva bezpečne tam, kde má byť.